Žijeme zvláštnu dobu. S rozvojom našej civilizácie, ako by sa všetko sústredilo iba na prosperitu. Bohatstvo, moc a sláva určujú status človeka v spoločnosti. Vyrábame a pritom stále viac vyhadzujeme potraviny, oblečenie, priemyselné výrobky aj ľudí. Zrýchľujeme prácu aj život. V procese výroby nahrádzajú stroje a umelá inteligencia ľudí. Zavádzame nové technológie, ale máme na seba stále menej času. Zdá sa, že spoločnosť smeruje k biede, duchovnej aj hmotnej. Skupinu ľudí, ktorí sa nevedia na rýchle zmeny adaptovať, vytláčame na okraj. Vytvárame tak svet nepotrebných ľudí a vecí. Nepotrební mladí ľudia bez pracovných návykov, na ktorých rodičia nemali čas, a osamelí a chorí starí ľudia, o ktorých sa zanepráznení mladí nedokážu postarať. Žijeme v bohatej časti sveta a napriek tomu jedna štvrtina ľudí v Európskej únii trpí osamelosťou. Z osamelosti, nepotrebnosti a duchovnej prázdnoty vznikajú psychické problémy, závislosť na alkohole, drogách, často väzenie. Týchto ľudí môže štát istým spôsobom podporovať, dať im ubytovanie a stravu. Štátne riešenie však nerieši príčiny problému, ale len následky, pretože títo ľudia potrebujú, aby sme im podali ruku, pochopili skutočnú príčinu ich problémov a pomohli im začleniť sa do normálneho života. Potrebujú pozornosť a lásku. U nás na Slovensku vznikli a pôsobia komunity, kde je na prvom mieste nezištná a obetavá pomoc človeku. Komunity, kde sa poslední stávajú prvými. Väčšina ľudí je tu kvôli alkoholu, kvôli rodinám, kvôli drogám. Nemôžem povedať, že by som nemal skúsenosti s alkoholom a s drogami, áno, ale a dôvod, prečo som vlastne sem prišiel, bol ten, že som mal okolo seba nie moc dobrých ľudí, čo ma ťahalo dole. Keď to človek stále posúva doprava doľava a nerieši to, alebo proste nepostaví sa tej pravde čelom, tak vlastne to iba prekladá a čím dlhšie spočíva v tom, by som povedal, ťahu alebo v tom kolobehu, tak je ten návrat ťažší a horší, lebo pomaly aj telo odchádza. Potom tá psychika je určite ešte viac a viac naštrbená, čo sa týka mňa samotného, no ale určite sekundárne trpí rodina hlavne. Keď som triezvy a že proste nejakú uvedomeli, tak je to v poriadku, je to fajn. Ale prídu momenty, keď vlastne zas ma chytí taký druhý duch, že aha, už je dobré, poďme von. Ale je to pre mňa zatiaľ blúd. Začiatok zblúdenej cesty býva často v mladom veku. O problémových chlapcov v ústave na výkon trestu odňatia slobody pre mladistvých v Sučanoch sa pred rokmi začal duchovne starať salezián Don Juraj Malý. Prvé 4 roky ako dobrovoľník, potom na plný úväzok ako kňaz. Keď som nastúpil do tej väznice a keď som prechádzal tými chodbami, tými smutnými tvárami týchto mladých chlapcov, podotýkam od 14 rokov a bolo ich tam približne vtedy okolo 500, tak som aj váhal, čo tu ja môžem urobiť, čo tu ja môžem vlastne vytvárať, alebo ako im ukazovať cestu k tej dobrote. Tak otec biskup mi hovorí, no tak vieš, v prvom rade sa treba za nich modliť a mať ich rád. A ja hovorím, však to mi stále aj Don Bosco hovorieva, mať tých chlapcov rád. A postupne to prechádzalo k takým priateľstvám, kde chlapci už čakali, kedy prídem do práce, už kričali cez okno a pán farár, dnes prídete aj ku nám, dnes prídete aj ku nám. Je to také milé, keď niekto vojde do väznice a cez okna kričie na vás pán farár.
Medzi chlapcami boli aj takí, ktorí boli z detských domovov. Tí sa po prepustení na slobodu nemajú kam podieť. Bez zázemia rodiny, bez blízkych ľudí sa nevedia starať sami o seba a chyby ich života sa môžu znovu opakovať. Čo najviac chýbalo týmto mladým chlapcom, alebo prečo mohli spáchať ten trestný čin, tak tam absentuje rodina. Títo chlapci nemali nikdy rodinu. Tak som sa začal zamýšľať nad nejakou formou domu na pol ceste, aby tými chlapcami, ktorými robím rok, dva, tri, aby som ich mohol ešte niekde ďalej posunúť a pomôcť im na tej úvodzovkách ulice. A tak 10 rokov vo mne tkvela taká myšlienka založiť pre týchto mladých dom na pol ceste. Vďaka dobrým ľuďom sa našiel rodinný dom v Ružomberku, ktorý by vyhovoval pre 10 až 12 chlapcov. A takým malým zázrakom sme aj s dokumentami, aj s prerábkou všetko dokázali za necelý rok urobiť, aby sme mohli začať prijímať prvých klientov. Začínali sme s jedným mužom, ktorý prišiel v lete v roku 2015. Postupne sme upravovali celé to naše okolie, aj zariadenie, aj veci, ktoré sme k tomu potrebovali, budovy. V januári 2016 prišiel ďalší pán, potom v apríli prišiel ďalší a takto postupne sa nám to rozrastalo, až na konci roku 2016 sme už mali naplnenú kapacitu nášho zariadenia. Naši klienti počas dňa majú tzv. Pracovnú terapiu. Začíname vždy ráno o 7, keď sa spoločne pomodlíme a potom chlapi idú po svojej robote. Niektorí pracujú pri zvieratách, iní sa snažia pracovať v dielni, takže vyrábame aj nejaké produkty z dreva. Pomáhame aj obci, teda pracujeme aj pre obec. Keď sme teraz naposledy robili informačné tabule pre obec a ďalšie veci. Občianske združenie Náruč pomoc deťom v kríze vzniklo v roku 1997 z iniciatívy profesionálov, vtedy združených okolo Ivana Lajtmana, nášho zakladateľa, ktorí si uvedomili, že na Slovensku sa nedostatočne pomáha týraným, zneužívaným a zanedbávaným deťom. Oni pracovali v diagnostickom centre pre deti, kde v podstate sa dostávali dievčatá, ktoré si zažili rôzne formy násilia, ale spoločnosť na ne reagovala tým spôsobom, že ich umiestňovala do represívneho zariadenia, pretože práve takým tým problematickým správaním reagovali na to, čo sa im doma deje. Povedali si, že poďme to robiť inak, poďme vytvoriť miesto, kde sa tie deti budú môcť cítiť bezpečne, kde budú zažívať lásku, prijatie, kde im bude poskytnutá odborná pomoc. A tak sa zrodil projekt Detského krízového centra. Deti, ktoré sa do Náruče dostávajú, zažívajú vo svojich rodinách veľa utrpenia zlého. Prechádzajú si fyzickým týraním, sexuálnym zneužívaním, hrubým zanedbávaním. Naším cieľom je poskytnúť im útočisko, aby už nemuseli zažívať násilie od tých svojich najbližších ľudí a zároveň účinnú terapeutickú pomoc. Veľmi sa nám osvedčilo v posledných rokoch prijať do centra spolu s deťmi a ich rodičov. Tým, že im poskytujeme celodennú intenzívnu starostlivosť a pomoc, títo rodičia nachádzajú v nás oporu, usmernenie, návod, ako robiť veci inak, ktorým sa im nedostávalo v ich vlastných rodinách. Človek potrebuje človeka. Najmä však tí, ktorí sú v ťažkých životných situáciách. Je potrebné, aby ich niekto sprevádzal. Aby bol niekto neustále pri nich a mohol ich naviesť na lepšiu cestu. Veľa ľudí si myslí, že toto je akože útulok pre ľudí z ulice. Malo kto si vie predstaviť, čo tam tí ľudia robia, lebo oni vedia, čo robia na ulici. A oni si myslia, že teraz to už robia len niekde zavretí a ešte oni sa im na to skladajú. Tí ľudia sa menia, tí ľudia sa zásadne menia. A nie sú to len ľudia z ulice, sú to ľudia z rôznych iných oblastí, kde boli vylúčení, sú osamelí a trpia nejakými chorobami, čiže sú to aj mladí, aj starí, aj z väzenia. Ale tým, že ja sa pohybujem v tej oblasti bohatých ľudí,
tak to chcem povedať, že oni sú na tom niekedy ešte horšie, že oni vlastne si tú vylúčenosť neuvedomujú, tú osamelosť, lebo stále je okolo nich veľa kamarátov, ale kamaráti to častokrát nie sú, sú to obchodní partneri alebo rôzni biznisoví ľudia a veľakrát tí bohatí ľudia sú viac ohrození ako tí ľudia na ulici, tými závislosťami, tou osamelosťou, vlastne to bohatstvo, moc a pýcha, ktorú tí úspešní ľudia získajú, tak je veľmi nebezpečné a medzi nimi vidím veľakrát aj to, že aj oni môžu zle skončiť, aj končia mnohí zle a my by sme chceli vlastne tie komunity spojiť, nie len preto, aby tí niečo, čo vyhadzujú, nám dávali, ale aj preto, aby si uvedomovali, že ten svet nie je len o HDP a o hromadení bohatstva, ale je o tom, aby sme boli k sebe ako ľudia ľuďmi, aby sme sa nestávali strojmi. A myslím si teda, že toto je jeden z plánov do budúcna, že do dobrého pastiera pritiahnuť aj tých úspešných, bohatých ľudí preto, aby sme im ukázali, že ten svet je, spočíva aj na iných základoch ako na tých podnikateľských a finančných a aby sme im pomohli vlastne, kým je ešte čas, stať sa ľuďmi a možno troška to srdce otvoriť aj iným veciam, ako je len zarábanie peňazí. Mám za sebou aj nejaké resocializačné pobyty a v podstate ja som, otvorene to poviem, že recidivista, čo sa týka závislosti a tejto sféry. V podstate drogy asi všetky, ktoré boli vymyslené, by som si minimálne dal, ak som ich nemal. Ale asi je u mňa najväčší problém samota, ale tak to potom sa vyvíja ďalej, že tu samé tu človek zase začne iba naháňať niekde v honku na ulici, v krčmách. Poznám pána dekana Maslaka už 15 rokov. Vlastne bol som tu ešte medzi prvými na začiatku, ktorí sem prišli, bol nás tu len pár. A prakticky mu vďačím za život, lebo moje, keď som vlastne začal piť, mi bolo všetko jedno. Som mal ťažké delirantné stavy, epileptické záchvaty a vlastne keby ma neprijal, vlastne keby nebolo toto zariadenie, tak umrem niekde vonku na ulici. A vlastne toto miesto mi dáva aj pokoj. Prvoradé mi bolo držať sa svojej závislosti a neobracať sa k Pánu Bohu. No a teraz je to zase opačne, obracať sa k Pánu Bohu a tú závislosť som hodil za hlavu, čo vlastne budú 4 roky, čo som nič, ozaj nič nevypil, tak som tiež taký rád, že sa to dá zvládnuť aj bez toho. Ty keď chceš zobrať dieťaťu nôž alebo niečo nebezpečné, čo má to dieťa v ruke, tak mu musíš dať niečo iné, lepšie. Takže keď chceš tomu chlapovi zobrať fľašu alebo hrací automát, tak mu treba dať niečo iné, užitočnejšie za to, čo ho nebude tak ničiť. Táto práca ma dosť naplňa. Cez leto, že to pasenie a cez zimu, keď sa nám začínajú ovečky kotiť, tak starať sa o tie jahniatka, ktoré treba prikrmovať, tak to je taká ďalšia radosť, že tie jahniatka sa naučia aj z tej fľašky, že ich musím naučiť piť. Tiež to taká náplň, taká šťastie, pocit šťastia, radosti. Spravil som si tu na krst, spravil som si tu na birmovku. Ten môj život sa otočil tomu lepšiemu. Vlastne ťahám tu na 11. rok, ale je to iný život. To je neopísateľná atmosféra pre mňa, ktorú som nikdy nezažíval predtým, že nejak na Vianoce ísť do kostola alebo čo. Čo som zažil a ozaj niekedy to boli smrteľné dávky toho alkoholu a to človek nemôže vypiť toľko alkoholu kvôli tomu, že by mu to chutilo. To už fakt zasahuje ten čierny, že to do seba ten človek náleje.
vďaka panenke Marie a aj panu Maslakovi zanechal som starú lásku, nešťastnú. Mala také anglické priezvisko, meno slovenské, bolo to presne Borovička Old Herold. A teraz máme lepšie už. Jasné, samozrejme. Také lásky nepotrebujeme. Nepotrebujeme mať, ako sa to povie, nevhodné koničky. Odstrániť nevhodné koničky, lebo to ničí človeka. Absolutne strácate všetky krásy života. Na začiatku každého projektu by nemalo byť ego človeka, ale pokora a modlitba. Stíšiť sa a počúvať hlas z neba. Vedieť pochopiť Božie projekty a začleniť sa do nich. Vtedy sa začnú diať zázraky. Keď to nie je na ľudskú slávu, ale na Božiu. Občianske združenie Dobrý pastier je najväčšie zariadenie na Slovensku, poskytujúce sociálne služby chudobným. Toto Božie dielo začalo v roku 2007, keď otec Vladimír Maslák prichýlil prvých 10 mužov na svojej fare v obci Koš. Aby sa dielo mohlo rozrastať, bola potrebná väčšia budova. Tou sa na doporučenie biskupa monsignora Rudolfa Baláža stal kláštor Panny Márie v kláštore pod Znievom. Tu sa v duchu hesla Ora et Labora, teda cez modlitbu a prácu, začali naozaj diať zázraky. Dnes sa Dobrý pastier stará o vyše 700 ľudí. Tak počas svojho života som videl veľa krásnych projektov, ktoré vznikali alebo vznikajú, alebo stále sa tvoria, ale ja to tak stále tak cítim, že služba blížnym, chudobným, chorým, opusteným, núdznym, bezdomovcom je asi tá najlepšia výhra alebo najlepší výber, ktorý v dnešnej dobe môžeme nejakým spôsobom vykonávať. A chcem poďakovať všetkým tým, ktorí robia sociálnu prácu, že si dobre vybrali a aby nebanovali. Lebo to je to najkrajšie a najvzácnejšie, čo Pán oceňuje a každého raz za to veľmi vysoko dvihne. Je to naozaj úžasná robota a ja im za to ďakujem a verím, že budeme za to bohato odmenení našim Pánom. Ak je niekto bohatý, možno si ani neuvedomuje, ako potrebuje chudobných. Už pred vyše 2700 rokmi hlásal prorok Izaiáš Božie slovo. Lám hladnému svoj chlieb. Bedárov bez prístrešia zaveď do svojho domu. Ak uvidíš nahého, zaodej ho a pred svojim blížnym sa neskrývaj. Vtedy ako zora vyrazí tvoje svetlo. A rana sa ti rýchlo zahojí. Pred tebou pôjde tvoja spravodlivosť a Pánova sláva za tebou. Ja tam dávam také listočky Pánu Ježišovi na bohostánok. Tak ja mu to tam dám. Nech je on režisér, nech je on ten, ktorý inšpiruje a nech je to jeho dielo. Ja keď som prišiel k Vladkovi Maslakovi, tak ja som z toho sveta tých plánov. Tak som si začal robiť plány a chcel som ich Vladkovi predložiť. Zistil som, že on veľmi na tie plány nie je. A on mi vraví, že vieš, ty tvoje plány, že akože to si tam nechaj, poď sa pomodliť. A vtedy som začal chápať, že Vladko má iné plány aj z inej dimenzie, že cez to modlenie získava ako keby iné vízie. A začal som to rešpektovať a povedal som si, že tie moje plány, ktoré idú z mojej hlavy, z mojho ega, sú menej významné ako tie Božie plány. A zistil som, že to tak je dobre. Takže tie naše vízie samozrejme sú, že keď chceme niečo realizovať materiálne, tak na to treba ten materiál, na materiál treba peniaze a na to, aby z toho niečo vzniklo, treba tých stavebníkov a tých architektov. Ale myslím si, že hlavné slovo má Vladko. Vladko by povedal, že hlavné slovo má ten najvyšší, ktorý je nad tým. Toto celé je tu robené pre ľudí, aby to slúžilo tým ľuďom,
sa tí ľudia uzdravovali, vracali do života. A to všetko okolo, to materiálne, ktoré súvisí aj s peniazmi, je len doplnok toho. Takže tých plánov je veľa, ale keď ich teraz poviem a niekto s odstupom času sa na ne pozrie, tak možno tie výsledky budú úplne iné, ako sú tie naše plány, lebo už sa to viackrát stalo, že ten Pán Boh nám ako keby skrižil tie naše plány ľudské. Nie preto, že by ich chcel prekaziť, ale preto, lebo tie jeho plány sú ešte lepšie. V každom novom zariadení, ktoré pribudne k dobrému pastierovi, urobia vždy ako prvú kaplnku. Starostlivosť o dušu je na prvom mieste, lebo keď sa vylieči duša, vylieči sa aj telo. Komunita Dobrý pastier si žije vo svojom systéme. Ranné chvály, raňajky, práca, rúženec, obed, práca, svätá omša, večera. Práca je terapia. Nepracuje sa náhlivo a na výkon. Dôležité je, aby v nej ľudia nachádzali radosť. Okrem práce a modlitby sa podieľajú aj na rôznych projektoch. Chodia na pútnické miesta, výlety alebo kultúrne predstavenia. Otec Maslák sa snaží o to, aby si dokázali vzájomne pomáhať a boli sebestační. Nie je to jednoduché pri vyše 700 ľuďoch. Svet dnes podporuje cirkulárnu ekonomiku. Ideálnym príkladom je Dobrý pastier. Staré budovy chlapi prerobia na domy sociálnych služieb. Vyhodené veci opravujú alebo rozoberajú a súčiastky použijú na niečo iné. Je to jednoduché a zároveň geniálne. Venujú sa chovu zvierat, čo im veľmi pomáha k sebestačnosti a zároveň k samotnej liečbe duše a tela. Občianske združenie Dobrý pastier spolupracuje s Potravinovou bankou Slovenska. Cieľom Potravinovej banky je, aby sa neplýtvalo s jedlom a aby sa nevyhadzovalo to, čo sa môže ešte zužitkovať. Z potravín zo supermarketov, ktoré by sa už nepredali, majú jedlo pre seba aj pre zvieratá. Čo je ale hlavné, sami seba premieňajú na lepších ľudí. Obnovujú sa. Ľudia, ktorých spoločnosť vyhodila a nechce ich často ani vlastná rodina, sa tu dajú znovu dokopy. Z bezdomovcov sa stanú terapeuti, ošetrovatelia, kuchári. Chlapi sa navracajú k svojim starým profesiám. Začiatkom roka 2022 prišiel Branislav Válko s nápadom zrealizovať hranie biblického divadelného predstavenia Fiat Lux, buď svetlo, s klientmi z Dobrého pastiera. Nápad sa ujal a pantomimické predstavenie sa realizuje na radosť samotných účinkujúcich aj obecenstva. Že by to bolo nejaké zložité, alebo nejaká tréma, alebo niečo také, nič to so mňou nerobí. Práve to, keď sa človek započúva do toho celého príbehu, do toho diania tam, tak to je to veľké, čo vo mne niečo prebudza. No a také asi top z celého toho muzikálu, čo mám ja, také svoje osobné, tak je pre mňa, keď tam zaznie pri tom kameňovaní Ježiš, ako povie, kto z vás je bez hriechu, nech hodí prvý. Toto mi veľmi pomáha, toto divadlo. Je dobrá atmosféra, zabavíme sa ako kamarádi, jedný tým, aj s pánom dekanom a proste aj party a chalanov. V divadle hrám Jana Krstiteľa. Krstím, to je veľká podsta, veľká zodpovednosť. Hrám ešte aj Apoštola.
Tak snažím sa, posúvam sa. Hlavne ďakujem pánovi dekanovi Maslákovi za všetko, čo pre mňa robí. A vlastne mne otec zomrel, keď som mal 18 rokov. Bol som veľký lump. A vlastne je to môj vlastne druhý otec. Mám ho veľmi rád. Niekedy tak rozmýšľa nad tým svojim životom a som nesmierne vďačný Pánu Bohu za to, čo mi dal počas toho života. Každý ten život človeka, ktorý prežívame, tak smeruje k tomu, aby sme raz videli Pána Boha z tváre do tváre. Ja mám už tu na zemi takú vďačnosť voči Pánu Bohu, že mi dal vidieť Boha v tých ľuďoch, ktorým pomáham, s ktorými žijem, s ktorými som, a to je pre mňa ten najväčší dar. Ja keď vidím tie šťastné tváre tých ľudí, ktorí prídu k nám, tak to je pre mňa najväčšia odmena. Pán Boh nám spĺňa mnohé naše túžby už tu na zemi a ja mu za to veľmi chcem ďakovať, čo všetko robí pre mňa, pre týchto ľudí a ako mení ich charakter, ako ich motivuje a mne to stačí. Toto je pre mňa tá najväčšia odmena, ktorú dostávam tu na zemi a ma to motivuje a dáva mi to silu. Sú často otázky od ľudí, že či ešte vládzem, alebo či sa to dá nejakým spôsobom zvládať a to nás nabíja. To je pre mňa dynamizmus. Ak robím prácu, sociálnu prácu, alebo keď robíme pre druhých, tak to nás nabíja. To je obrovský dynamit do nášho života. Takže ja som šťastný, mám naplnený šťastný život a radujem sa z toho a ďakujem Pánu Bohu, že mi dal možnosť žiť v tomto storočí, v tejto diecéze a za to, že som kňazom. Ďakujem každý deň Pánu Bohu. Žijeme zvláštnu dobu. Žijeme transformáciu sveta. Stroje s umelou inteligenciou sú rýchlejšie ako ľudia, ale nemajú cit. Oslobodia nás od náročnej práce preto, aby sme získali čas byť znovu ľuďmi. Máme šancu, aby sme sa naučili vidieť osamelých, trpiacich a vylúčených v našej blízkosti, prihovorili sa im a podali im ruku. Aby sme si uvedomili, že ľudia nie sú zdroje pre zvyšovanie ziskov, ale ľudské bytosti, ktoré dokážu tvoriť, milovať a pomáhať. Našim životom nedáva zmysel nahromadené bohatstvo, ktoré tu raz každý z nás aj tak zanechá. Spomaľme. Spomaľme, aby sme nestratili správny smer. Možno si tak lepšie uvedomíme skutočné dary a poklady v našom živote a bezcennosť toho, za čím sa naháňame. Pri spomalení si lepšie všimneme aj ľudí, ktorí sú často neviditeľní, ale možno nám raz budú otvárať bránu do neba. Mnohí svetci začali zle, ale dobre skončili. Mnohí z tých, ktorí chcú byť dnes prvými, budú raz poslední. A mnohí z posledných, ktorí dnes nemajú silu vstať, budú prvými. Pozvaním k spolupráci. Naučme sa spolupracovať.
vzájomne si pomáhať na vytvorení lepšieho sveta pre nás všetkých.